Takže, ahoj. Ahoj, tu je Chvíle. A toto je video zo serveru Netflix. Pardon. Dobre, počkajte. Dobre. Takže, ideme. Toto je predstavenie serveru Netflix. Dobre. A tu vidíte, toto je až krásny spawn. Krásny, takže. Dobre. Dá sa tu nakúpiť aj VIP. A tu sú portály, ako vidíte. Tu je do Survival Games, do PvP, do normálneho Survival, tu na Skyblock, tu na Creative. My ideme na normálny Survival. Áno. No. Normálny Survik. Ale ešte predtým sa pozrieme na Barb doly. A tu vidíte doly. Je tu železo, je to normálny server, na ktorom nie sú dole huty a to je super. Takže tu je lapis, tu je netherbrick, tu redstone, drevo, hociaké a uhlíčko. Dobre. No a do PvP sa dostanete tam, že musíte PvP a tu sú jednotlivé portály. A ja sa dostanete tak, že idete takto. A VAR PvP o sebe je dosť dobré. Tu je server fan, tu je server hub, nie? Nie, free word edit. Aha, kreatív. No nevadí, ideme tu. A čo je to tu na? Sekcia fan. Nechápem. Potom tam sa bude kúknuť. No. Už som tu bol. Exit. Dobre. PvP. A sme tu a ideme na fanku sa pozrieť, čo tu je. No a go! Kreatív. Kreatív je toto, že dostanete kreatív a mne to nejde, ale mám výrko a preto to nejde. Nakúkajte sa na moje heslo a aj tak sa, keď sa bude zaregistrujete na moje toto meno, tak máte bán. Tam si pafli. A máme tu aj horskú dráhu, ktorá ešte nie je otvorená, to nevadí, ale možno, že čo skoro bude. Možno, neviem, ale mala by byť čo skoro otvorená. Takže prvý krok. Označíme si a hneme a go! A ideme čučuť. Pozor, ideme. Budú videá aj zo Euro Truck Party 2 zo Transformers War of Cybertron a všetko single, lebo multiplayer mi nejde, no ešte na to nie je multiplayer, na to by som musel prejsť všetky misie a to by mi trvalo v jednom videu aspoň 3 hodiny, lebo ja som to už raz prešiel a za to, že som si nainštaloval jednu hru, mne sa to zakreklo, že na úplných nových Transformeroch, ale zase to mi nepomohlo, lebo mám kreknutých a musím teraz ísť od všetko, takže to je na nič. Ale nevadí, však s vami to budem. A tam vidíte, áno, to som nepostavil, tam som si chcel postaviť domček. A tu na tesne pod spawnom. Vidíte to? Krása, hejže. Krása. Keď to išlo vydolovať. Dobre, a už ideme na koniec. Nie. Ale pekná jazda to bola, hej. Krásna jazda. A
po vystúpení z vozíka tlačítko a budem na spavne. Nie. Ešte raz ideme ešte raz. Tento server sa volá Netrix, IP adresa bude v popisku videu, utekol mi vozík. Nevadí. A go, ideme. Jedeme, jedevačík, Dobre, bude to sranda. Ako sa povedal, IP adresa tohto serveru bude v popisku videa. No, je to proste super server, je tu na hranie, na zábavu, úplne na všetko. Tento server je naozaj dobrý, admin team tu je naozaj skvelý. A keď budem na serveri online ako File, tu ma vidíte. File, kde som? Ja tu nie som? Čo to je, po mne, alebo čo? Počkajte. CC? Som tu. Pána. Vidíte, tu som ultra VIP chvíle. Asi ja sa nevidím, asi mám nejaký bug, dobre, ale keď vy ma tam uvidíte, áno, tak píšte mi, aj môj Skype bude v popisku videa, takže nebudete sa, toto meno, čo mám, to je moje mamky Skype, lebo ja som si na jej Skype už pridal 5000 priateľov. Ideme počekať ešte raz. Sranda je. To je sranda. A môžeme to... Nie, nedáme to na harp. Ne. No, ideme ešte raz. To posledné, potom idete sa kúknúť do mojho domčeku. V minulom videu ste to asi videli, a minulom video bolo na nič. To bola Madenčina, ale teraz to bude pekné video. Aspoň sa mi zdá, ale to nevadí. Dobre, ale dúfam, že to bude pekné video, lebo si užijeme si tam strandu. S mojím kamošom, ja tam dám napríklad 20 skeletonov, dám mu len diamantový meč, diamantové brnenie, bez enchantu a poviem mu, máš na to 2 minúty, lebo nech ťa zabijem. Hej, a nie je tu PvPčko ako tak normálne zabíjanie, hej, survival, ale mohlo by byť, by bola väčšia sranda. Ale nevadí, dobre to spravili, lebo sú takí, hej, nie jeden už bol, hej, som bol jedným, Ultra VIP sa volá, počkaj, nie je tu, no? Nie. A on ti spravil takú knižku, hneď vám ju ukážem, ja ju mám, 3-krát, a potom chodil do PvPčka, čo ešte tu bolo, napísali ste len var PvP a ste boli hneď už v PvPčku. A on si tam enchantoval takéto diamantové kocky z tú knižku, a to keby bola enchant a potom chodil do PvPčka a všetkých zabíjal. A ideme sa kúknúť na plot home. No. Cipána, čo tu bolo? Výbuch atomovky alebo čo prepána? No, tak to vidíte, hej. No, tu je tá knižka. Viete? Tu Krumpa čo zrobil. Security pána, dobre. Keby spravil normálne, že match, lug a toto debilne nepoviem, ale tá on aj security spraví, diamantové kocky a on s tým išiel do PvPčka. A keď dáte var, veľké O a malé M, E, G, A, toto čárka taká zvláštna a veľké S, malé U, P, R, I, N, hej. Citnite toto a toto som ja postavila, haha. Cipána debilné fej. Au, to tu je. Vidíte? Omega Prime. Strašne veľa. Vo videách, keď sa mi podarí v jednom, v 3 videách, počítam tak, že možno do 20 častí, 10 častí Decepticonov a 10 Autobotoch. Takže dobré. Toto bola až na ukážem spawn. On si dám jedna. Ako vidíte, krásny spawn, veľmi krásny.
A toto tu na, toto je, ako vidíte, videli ste tu, tam, tu sme išli tak, a tu je už, hneď neukážem sa spawn, tam som sa zrodí, keď napíšete spawn, hej. A teraz, no tak teraz nevidíte duplom, hore sa pozrieme, sypaná, tak by to malo byť Netrix. Ak sa volá tento nice server, ako vidíte aj tu na v rohu, hej, tu na Netrix 4.0, to je, proste to je dobrý server, ja nemám nejak pomluvať, to je portál som ukázal, ne? Hej, ukázal. Proste je to dobrý server, a komu sa nepáči, tak nech ani na ho nejde, kto má srdce a dušu, nech na ho ide, lebo proste nemám čoho ohovárať nič, proste je to dobrý, nice server. Nemám čo hovoriť. Dobre. Takže tak asi teraz možno vidieť ďalšie video o transformeroch. Čau.